dobrý podvečer prajem. Prinášam vám opäť krátku správu z Mestského zastupiteľstva, ktoré v Banskej Bystrici zasadalo tento rok posledný krát. Schválili sme vyrovnaný rozpočet pre rok 2024, ktorého objem je 103 miliónov eur. V porovnaní s minulým rokom je to menej, pretože minulý rok, alebo teda rok 2023, mal rozpočet 122 miliónov eur. Takisto sme schválili odkúpenie 2 horných ihrísk na Tajovskej ulici oproti Lidlu za účelom vybudovania skateparku a viacfunkčného ihriska. Rovnako boli zvýšené, alebo teda budú od nového roka zvýšené poplatky za sociálne služby. Ja som síce za to nehlasoval, mal som pocit, že nemám dostatok informácií v tejto veci. Takisto nebude možné od nového roka si už prenajať verejné priestranstvo za účelom parkovania, čiže s dopravnou značkou vyhradeného parkovania. Toto je príprava na novú parkovaciu politiku. A nakoniec sme poslali do zmien a doplnkov aj územný plán centrálnej mestskej zóny v časti G, a to je územie medzi Mama centrom a Belvederom. Tam je potrebná zmena, úprava územného plánu, aby bolo možné ísť do nejakých investícií. V bode programu Slovo pre verejnosť sa hovorilo o medenom hámri. Na záver zastupiteľstva sme si popriali pekné sviatky a všetko dobré v novom roku. A ja vám takto prajem pekný večer. Dovidenia a do počutia na budúce.